Čaute, ja som Paulinka Ahojte, som Eva. a toto je druhá epizóda nášho podcastu Láska ide cez Bibliu. Vítajú vás druhý týždeň za sebou. A dneska by sme chceli teda viacej povedať, alebo teda porozprávať sa o téme také otcovstvo Boha a dcérstvo a synovstvo naše, ako ich jeho Božie deti. Viacej by sme teda chceli rozobrať túto tému a nejako sa nepobaviť. Hej, takú aj identitu, že čo máme v ňom, ako jeho dcery a synovia. Lebo ja možno tak sama do toho rastiem a sa tak snažím žiť dcérstvo, lebo keď nemáte ako keby dobrého otca tu na zemi, alebo takého, že by vám vedel odrážať otca Boha, tak je veľmi ťažké ako keby žiť to dcérstvo. Keď, že ako keby máme tu tatinov, ktorí majú svoje muchy a že máme dokonalého otca a že si to nevieme ani predstaviť, že môžeme ísť za ním a nech sa deje čokoľvek, stále nás ľúbi. Že mne samé je proste ťažké príjmať bezpodmienečnú lásku a že sa tak učím, že naozaj, že to je taký dokonalý ocko a že nech sa deje čokoľvek, nič sa ako keby z jeho strany ku mne nemení. Že ja môžem ísť ďalej, ja môžem ísť bližšie, alebo môžem robiť dobre, môžem robiť zle, ale z jeho strany sa k nám nič nikdy nemení. Že vždycky budeme jeho dcery a synovia. A veľa ľudí aj nemá teda vlastne rodičov, že buď z akokoľvek dôvodu, buď tam neboli od narodenia, alebo sa im niečo nešťastné stalo neskôr, že tá láska, to, čo nám dá ten Boh, nehovorím, že znie to možno trošku, že zle, ale že on to tak vie nahradiť, že nie, že by si nevážil tých rodičov a to, čo vám dali, alebo vedeli dať, alebo mohli dať a nedali, ale že všetko tie nedostatky, čo cítime od rodičov, vlastne on ich vie nahradiť, že on je taký ten základ. A to sme sa aj bavili, že ono vlastne nie akoby, asi to slovo nahradiť je aj zlé slovo, lebo keď už sme to načetli tú identitu, že vlastne keď máme tú identitu v Bohu a keď seba spoznáme ako deti Božie a spoznáme aj tú našu lásku k Bohu ako k Otcovi, že naozaj zasadíme tie korene v tej identite ako Božie deti, tak potom všetku tú lásku a všetky tie podporu a tú bezpodmienečnosť tej starostlivosti, toho milosrdenstva, čo on nám dáva, budeme mať od neho a ak ten nedostatok pociťujeme od niektorého z našich rodičov alebo aj niekoho iného v našom živote, buď príbuzných alebo kamarátov, tak vlastne budeme môcť ich aj tak ľúbiť a budeme môcť im aj tak odpustiť, lebo takéto veci zraňujú, jasné, že zraňujú. Keď proste rodičia, nikto teda z rodičov a asi v tomto prípade hlavne otcovia, keď nás nejako vedia zraniť alebo máme pocit, že máme niečo nedostatok, tak jasné, že pociťujeme krivdu a proste sme nenahnevané a nevytvára to úplne najlepšie vzťahy, ale že vďaka tej Božej láske, a to som myslím, že aj spomínala v tom minulom podcaste, že vďaka tej Božej láske vieme, ten nedostatok je naplnený a tým pádom vieme odpustiť tým ľuďom, tak ako Ježiš kázal a tak ako Boh od nás chce. Že tak ako on odpúšťal nám, tak vieme ho jeho odzrkadliť lepšie. A že to je ťažké pri tej rodine, lebo to je ten náš základ. Že to je takéto, že kde proste oni nás naučia, alebo by nás mali naučiť tej láske a proste toho takého bezpodmienečného a zrazu to tam není a tak potom máme takéto rany. Ale to je to, že ten Boh to proste vie naplniť takým tým otcovstvom. A že vnímam celkovo veľkú krízu otcov a že aj takéto, že ako keby, že nikdy ten otec nebude vedieť byť otcom, lebo nikdy nebol v prvom rade syn, že nevedel tiež, on má tiež svoje synovstvo v Bohu. A že presne, že potom vieme odražať aj to srdce Boha, keď žijeme to synovstvo v Bohu, tak vieme byť potom aj otcom. A že vám tak chcem povedať, že naozaj, že hoci by ma opustili otec aj mať, Pán sa predsa ujme. A že jak si aj hovorila, že sú tu chlapci a dievčatá, ktorí chodia po tomto svete a nemajú tu otca alebo mamku, ale Boh hovorí, Božie slovo hovorí, že on je otec sirôt a záchranca vdov a že neopustím vás ako siroty, prídem k vám. Že je tu Boh, ktorý neopúšťa. Je tu Boh, ktorý je tu každý jeden deň pre teba ako tvoj otec
a chce, aby si žila to synovstvo a dcérstvo, že chce, aby si žila tie výhody, čo to nesie byť synom a dcérou Boha. A že ako je Boh, tak že majú také Božie srdce, ale také otcovské srdce, ale také materské. Že či zabudne žena svoje nemluvne a nemá zľutovanie nad plodom svojho lona. I keby ona zabudla, ja nezabudnem na teba. Hľa do dlaní som si ťa vril. Že čo viac, že proste naozaj chodíme tu jak také sirvotky, že možno také biologické sirvotky, alebo také pozemské, také, že nemáme doplnené nejaké potreby, čo by sme túžili mať našimi rodičmi, ale Bohu máme úplne, že všetko. Bohu máme toho najlepšieho ocina a aj maminu, ale zároveň nám dala aj svoju maminu. Že v tej najťažšej chvíli, keď bol Ježiš na kríži, dal ako utechu svoju maminu, že hľa tvoja matka, že prosím aj Pannu Máriu, ktorá chce byť našou matkou, ako bola jeho matkou. A že teraz ma to aj Pán učí, že ako keby, že keď mám ja zle s mojou maminou, tak sa naučiť prichádzať za Pannou Máriou, že nemám úplne nejaký najjednoduchší, najlepší vzťah s Pannou Máriou, ale že naozaj ísť za ňou, keď je to s mojou mamkou zle, vieš, že nachádza takú utechu v nej, lebo ona má to materinské srdce, ona nosila pod srdcom nášho Boha, nášho Ježiša, a že hej, ona by byť tou najlepšou matkou, keď jej Boh zveril Ježiša. A hej, tak hej, že proste život nie je ideálny, ale Boh je môj otec a to sa nemení. Nech sa deje čokoľvek, môžu prísť problémy, môžu prísť krízy, môžu prísť všetky ťažkosti sveta, ale Boh je môj otec. Hej, ale aj keď niektorí majú, čo je veľké požehnanie takých tých vôdzokách dokonalých rodičov, že majú od nich všetko, čo potrebovali. A či už emocionálne, alebo fyzicky, alebo neviem, akým je spôsobom. Ale že aj akože to naše dokonale tu na zemi ľudské, že nesiaha ani po päty tomu božskému. Že proste aj tak, aj keď máte dobrých rodičov, aj keď máte dobré vzťahy, to odcovstvo v Bohu vám aj tak vie dať to, čo ani možno neviete, že vám chýba tu u tých rodičov na zemi. Že on naozaj spája tie rodiny, že aj tá rodina ako taká, keď sú rodičia s dieťaťom, tak to je taký obraz Božieho kráľovstva, že proste prečo diabol ničí rodiny. Proste prečo sú také najviac na čo útočí Boh sú, že Boh najviac na čo útočí diabol sú rodiny. Amen. Že toto brutálne. Akože všetky to vždycky je také, že do kostola chodia také dokonalé rodiny a proste, že kresťanské rodiny a neviem čo, ale proste v takýchto rodinách býva najväčší bordel. Akože, ale z toho zmysle, že lebo ten diabol, on to vidí ako také nebezpečenstvo pre neho. Že on to vidí ako niečo, čo ohrozenie. Že proste my odrážame to, čo Boh pre nás akoby zamýšľal, že celý ten život a celé to stvorenie, že jasne, že mu bude otočiť na rodinu. Hej. Že to je presne ten odraz takého Božieho princípu. Odraz Božieho princípu, že on proste Božie kráľovstvo, Božia rodina tu na zemi, všetci sme synmi a dcérami, všetci sme súrodencami Ježiša, že proste hej, to je akože crazy, že diabol proste presne vie, do čoho má kopať. Presne, do čoho má kopať, lebo Boh nás stvoril prvotne ako deti. Že prvotne, to je tá naša prvá úloha, že sme deti. Že on proste z lásky stvorené, tak ako by mali byť deti stvorené tu na zemi z lásky, tak on nás stvoril z lásky a pre lásku, že to je tá prvá vec, ktorú Boh pociťuje k nám a to je taká tá synovská, dcerská láska a preto aj podľa mňa Boh hovorí, že máme byť ako deti, že vierou máme byť ako deti, lebo to dieťa proste není mu nič svätejšie ako tí rodičia. Že jemu není viac vo svete ako tí rodičia. Že to dieťa sa proste vie hodiť tomu otcovi do náručia, keď je v okolí nejaké nebezpečenstvo, sa bojí a zavrieť oči a plne verí, že ten rodič a ten otec sa o to proste postará. A to je to, čo proste nám tak chýba podľa mňa vo viere a s čím sa tak ťažko pasujeme. A hlavne, keď nemáme takéto pevné základy
v rodičovstve, v tých vzťahoch, lebo keď nepoznáme presne takéto, že tak ja budem dôverovať tomuto človeku a proste určite ma ochraní a podobne, tak proste o dosť ťažšie budeme potom dôverovať Bohu. Že ja si myslím, že aj ten vzťah toho rodičovstva k dieťaťu tu na zemi bol stvorený preto, aby nás učil láske Božej. Že proste tí rodičia nám majú ako prvý ukázať Božiu lásku tým, ako oni nás ľúbia. Že ani nie je to, že nám to povedia, že to už akoby by mal byť ten posledný krok, ako nám oni povedia o Bohu. Je to, že nám to povedia ústami, ale že to celé má byť o tom, že nám to ukazujú. Že a jasne, že keď sa niekto nemá, alebo sa niekto nepociťuje do takej dostatočnej miery, tak potom ťažko sa mu učí tej Božej láske, tej otcovskej láske hlavne. A preto aj sa proste modlíte, alebo proste Boha, aby vám ukazoval srdce ako Boha Otca. Že keď to neviete si ako keby ani spojiť s človekom tu na zemi, že nezažívate to bezpodmienečné prijatie, že nezažívate možno takéto, že matka ma miluje, lebo som jej dcéra. Že proste, že keď máte pocit, že som v kuse podmienky a že vám to mamina nikdy neukázala alebo nepovedala, že nech sa deje čokoľvek, stále ťa budem ľúbiť, lebo si moja dcéra a to sa nemení. Že aj toto, keď nezažívate, tak si to proste od Pána, aby vám to zjavoval, vám to bude zjavovať strašne rád, lebo je proste otec a že on počúva. Hej, že proste aj ten najhorší proste rodič, že nejakým spôsobom nekomunikuje s tým dieťaťom, že proste aj nekomunikovanie, ako keby komunikácia, ale že proste, že niečo dáva tomu dieťaťu a že o čo viac ten dokonalý otec, že proste on chce rozprávať k svojim deťom. On chce, aby sme ho počuli, aby sme ho vnímali a že on rozpráva denne, že niekto má pocit, že má také hluché obdobie a že proste, že Boh nerozpráva a Boh sa mi nijak nepriznáva, ale to on stojí na rovnakom mieste, že to sme my, ktorí ideme ďalej. Že ty si hľadaj svoje oblasti, ktoré bránia, aby si vnímal Boha, aby si ho počul. Že ty ako keby sa pros Ducha Svätého, aby ti ukazoval ako keby, s čím musíš ty zapracovať, aby si ho počul zreteľnejšie. A ešte sa mi k tomu spája, že som presvedčená o tom, že čím reálnejšie, alebo že čím každodennejšie budeme s Bohom, tak tým reálnejšie sa nám bude zjavovať. Že ako keby, že si s človekom, že čím viac človeka miluješ, tým viac s ním chceš byť, čím viac s ním si, tým viac ho miluješ. A že tak je to aj s Bohom, že to je úplne takýto vzťah, že je to reálny vzťah a že čím viac my s ním trávime čas, čím viac ho vyhľadávame, keď sa máme zle, čím viac sa s ním rozprávame aj cez deň, že nie iba, že ráno sa pomodlíme, čas sa pomodlím a medzi tým je proste prázdno, ale že je to neustála komunikácia, jak proste s človekom, ktorého miluješ, chceš byť s ním stále, proste píšeš mu ako prvému, tak proste nech sa takto stáva pre nás Boh, že za ním pôjdeme ako prvým, že keď sa niečo zle deje a že čím viac s ním takto budeme, tým nám bude reálnejší, tým viac ho budeme milovať. A taktiež mám takú veľkú skúsenosť takej Božej útechy. Keď mi to tak Pán zjavil, bola som tak veľmi zlomená z jedného vzťahu a som chcela volať inej mojej kamarátke, ktorá má také Božie pohľady na veci a už som ako keby bola taká, že potrebujem počuť niečo takéto, ale zároveň som tak niekde deep down vedela, že Holinka, príď najprv za mnou, že ako mi Pán hovorí, ale som také, viete, že chcete tú ľudskú útichu, chcete sa stiahnuť po tom, čo tak nám prirodzene budeme počuť a že nás tak môže niekto potešiť, tak ľudsky, ale našťastie Pán Boh tak zariadil, že mi nezdvihla. Tak ja som bola, že dobre, Pane, ja viem, čo ty odo mňa chceš, že chceš, aby som hľadala najprv útichu v tebe, až potom ako keby v ľuďoch, lebo že ten človek na svete nám nebude vedieť dať takú útechu, ako nám dá Pán, že proste nikto nám nebude vedieť tak pomôcť, alebo tak proste nás potešiť ako Pán. A som tak naozaj zažila, že ja som potom sa prechádzala, ak som sa chcela s ňou volať a prechádzať sa, tak som sa prechádzala s Pánom a s ním som sa rozprávala. A teda som mu to všetko vyplakala a všetko som mu to odozdávala a mi to Pán milo, že som ho vedela v tej chvíli aj chváliť a ďakovať mu, lebo sa tak pripomína, že možno to teraz necítim, že Boh ma miluje, ale že ja viem, že Boh ma miluje a že on ma tak miluje, že chce pre mňa úplne to najlepšie. Úplne to najlepšie, čo sa dá mať alebo dať a že možno aj keď okolnosti všetko kričí o tom, že proste Boh tu nie je a že Boh ťa nemiluje, že proste čo sa ti deje, tak Boh stále ťa najviac miluje na svete a stále ti teda to najviac proste, že ty nevidíš za tým, že ty nevidíš koniec toho, jak to skončí a nevidíš od čoho ťa chráni
A že vtedy, jak som naozaj mu za to ďakovala, lebo som verila, necítila som to, verila som, že chce pre mňa to najlepšie, tak som mu za to dokázala aj ďakovať, tak mi dal takú útechu. Ja som ani nevedela, že čo ako kedy prišlo. Ja som zrazu mala taký pokoj a také bezpečie v sebe, že proste môj Boh sa mňa postará, nech tu všetko padá. Že potom, keď som sa domodlila asi o 15 minút, mi kamarátka píše, že už môže volať. A ja som už bola také nastavená, že ja už ani nepotrebujem tú útechu od teba, že už ani nepotrebujem si volať, že bolo sme volali, ale už som jej hovorila, že proste mne už to dal Boh, čo som od teba chcela. A že Boh mi to dal 100-násobne viac, ako mi to človek dokáže dať. Že ako keby, že ani neviete ako, ale že on zrazu vás úplne objíma vaše srdce a uzdravuje a že vás dáva do takého, som sa cítila potom ďalšie dni takej bublinke, že také bublinke milosti, že on naozaj uzdravuje a zachraňuje veľmi. A ešte, ak sa spomínala na začiatku, že tak prosiť aj Pána o to, aby nám tak ukázal také tie oblasti, že prečo ho nepočujeme, alebo prečo sa s ním necítime sa pri ňom tak blízko, ako by sme chceli, alebo možno ako by on chcel. Ale že napríklad tieto veci je podľa mňa strašne dôležité, že presne, že tiež robiť s ním. Že nenechá to na takom, že tak pani, ty tu počkaj, ja si to idem vybaviť a ja sa k tebe vrátim už také, že hotová, vybavená a všetko mám akože na správnom mieste a len to počkaj. Som hneď späť. Že to sa proste nedá, lebo že bez neho to absolútne nezvládneme. A aj to, jak si hovorila, že my za tými, že my nevidíme za tými vecami, že aj za tými úplne hroznými momentami, ktoré máme, tak my za tým nevidíme, že čo ten Boh vlastne plánuje. Alebo aká možno vymodlená vec toto je, to aj to utrpenie, že ja som mala teraz také obdobie, že ja som sa cítila strašne ďaleko od Pána a strašne veľa pokušení a proste padala som úplne späť do takej veci, ktoré som myslela, že sú dávno pase a som úplne už tak bezvládne som večer ležela a som sa pýtala Pána, že Pane, že prečo? Proste, že ja mám pocit, že ty absolútne sa nejako ku mne nepriznávaš, že ja nemám ako keď Ježiš chodil na vode a tam proste Petra sa pýtal, že nejako, že príde, že Peter povedal, že Pane, povedz mi, rozkaž mi, aby som prišiel za tebou, keď si Boh. A potom tie okolnosti zmiatli a začal sa topiť a Ježiš mu vystrel tú ruku, ale som ako keby ani tú vystretú ruku nevidela, že som mala pocit, že ten Ježiš tam stojí na tej vode nado mnou, len sa pozerať dole, že jak ja sa tam topím. A som vôbec nevedela a som tak tiež aj napriek tým pocitom, čo podľa mňa veľmi dôležité, že naozaj tie pocity vôbec nie sú pravdovravné, že tá viera to proste vôbec sa nemôže zakladať na pocitoch, lebo tá viera by bola nikde, ak by sme sa zakladali na pocitoch. Že hovorím, napriek tým pocitom som bola taká, že Pani, ja verím, že za týmto je niečo, že ja verím, že v to tvoje milosrdenstvo a v tú tvoju lásku, ale ja fakt neviem. Že ja to proste nevidím. Že pomôž mi to vidieť. A v tom momente, akože takú, že mi dal tú múdrosť a to poznanie toho, že ja som sa modlila, neviem kedy, že pár mesiacov dozadu, a tak aj priebežne som sa modlila, že Pani, daj mi takú vytrvalosť. Že daj mi, že ja vidím, že som zmáhaná tým hriechom a tými pokušeniami a že ja to neviem vydržať a že ja nemám proste vytrvalosť a že ja chcem byť silná v tom duchu a že nauč ma, Pane, vytrvať v tom tvojom. Že aby som naozaj mala tú vieru neochvejnú. A on mi proste ukázal, že preto mám ten pocit, že on tam je a sa na mňa pozerá, lebo on tam je a sa na mňa pozerá, ale že toto není niečo, z čoho ma on môže vyťahnuť, lebo to, čo od neho žiadam, tú vytrvalosť a tú silu v duchu, že to sa musím naučiť. Len tak, že prejdem cez ten boj a že prejdem cez to ťažké a len si poviem, že to proste musím zvládnuť a vybavené. Že on tam bude. Že ja sa od neho môžem oprieť, ale on ma neposunie ďalej. Že tá jeho sila ma síce poháňa, ale zároveň on nebude ten, ktorý si povie, že dobre, tak ťa toho zbavím teraz a vybavené, lebo on potom tá modlitba, ktorú som sa modlila, by nebola vyslyšaná. Že proste to je akože pýtať si od neho presne také, že prečo, že ukáž mi tie oblasti, že prečo sa necítim pri tebe tak blízko, že prečo akože možno ťa presne nevnímam ako toho otca, že ako ťa môžem vnímať ako toho otca. A možno ani nevidíte ten dôvod, prečo je to dôležité ho vnímať ako otca, že proste
že on to všetko sa ho dá spýtať. Že možno vám neodpovie tak úplne, že že slovne to budete teraz počuť a možno hej, čo ja viem, to by bolo veľké požehnanie, ale on vám to, ak to úprimne sa to akože spýtate, že on vám to tak osobne ukáže. Že v tom živote, že tak vám to ukáže, že a keby to hovoríte niekomu inému, tak taký, že to je náhoda, ale že pre vás to bude tak osobné, že budete vedieť, že to není od nikoho iného, od neho. Že toto proste, treba sa ho pýtať. Treba si pýtať veci a veriť v to, že ich doručí. Ešte mi tak napadlo, že mám tak veľa skúseností s tým a je to fakt, že tie piatriky, ako sa posunúť, že tie piatriky, že mám skúsenosti, že naozaj zažívam to, že slzy a plač lámu Božie srdce. To hovorím, keď chodím, lebo to je tak strašne moc real, že keď už je to tak zle, že ja plačem, že proste ja už neviem, tak proste bude taký, dobre, už proste, že dobre, že ďalšie nie, tak to zázraky. Utriem vám z očí každú slzu, hovorí Sväté písmo. Že naozaj, že keď ja mám proste, že zaspávam s plačom, tak a nič nevyzerá, že proste sa niečo zmení a už som aj taká, že už vám po minulých skúsenostiach, že ja viem, že teraz by sa malo niečo meniť, lebo plačem a že takto proste, že fakt to láme Božie srdce a som taká, že nezmení sa, že nemá sa to ako zmeniť a na druhý deň vybavené. Proste Boh úplne. A to je, ale aj k tomu rodičovstvu to je. Áno, proste, lebo áno. Ktorému rodičovi nezlomí srdce, keď to dieťa plače. Áno. Kto rodič nezoberie to dieťa na ruky, keď to dieťa plače. Že to je úplne, to všetko sa fakt, celý ten vzťah s Bohom stojí na tom rodičovstve jeho. A na tom otcovstve jeho. Ale my sme tiež aj tento rok, podľa mňa obidve, sme na takej rovnakej ceste s tým pánom, že on tak ukazuje, že presne, že aké sme tie jeho dcery, že on aký je náš otec, ale áno, že najprv nás učil takej tej láske, že proste takému tomu presne, že nekonečnému milosrdenstvu, nekonečnej láske a tomu prijatiu, ale potom presne ako je napísané v Hebrejom 12:7, že je na vašu spásu, čo znášate, Boh sa mi zaobchádza ako so synmi, ktorého syna by otec nekarhal. Presne takéto, aj takúto disciplínu otcovskú, že proste áno, že dal nám spoznať tú lásku, tak ako keď deti sa narodia a vyrastajú, tak my sme tiež také akože sme boli v takom novorodeneckom období kresťanskom, kde nás Boh tak nám ukazoval lásku a tak sa nás líškal a držal na rukách a potom sme trošku vyrastli a už sme trošku nezbedné a potom nám už tak ukazoval takéto jeho učenie a presne tú disciplínu, že aj to, čo som spomínala pred chvíľou, že to tiež je také poučenie od Boha. Že tiež taká výchova. Hej, že ale taká správna výchova. Že on si proste tiež si on vníma, čo potrebujeme a vníma to, akých nás on chce mať a tak nás podľa toho vychováva, aj keď nám to možno príde nefér alebo ťažké. Presne ako deťom príde nefér, že musíš ísť spať skorej a musíš si umývať zuby a podobne, že takisto nám príde nefér, že my toto všetko musíme teraz meniť na sebe, alebo presne, že hovorím, zase zavrátim tomu, čo som pred chvíľou hovorila, že ja akože tiež som bezradná úplne v tom momente, ale Boh mi povie, že toto je proste vypočutá modlitba a že chceš niečo, tak si to musíš vybojovať. Áno. Že to je to, čo, no. A že to je to, že on vidí za to, že čo je pre nás najlepšie. Ako vidí dieťa, ako vidí rodič u svojho dieťaťa, že síce ti teraz zakážeme z kilo čokolády, ale viem, že to je pre teba najlepšie, tak my sme tie duchovné deti, ktoré chceme to kilo čokolády, chceme tu slasť tohto sveta, alebo že to, čo máme pocit, že nás uspokojí, ale Boh hovorí, že nie, že toto ťa to neurobí šťastným, toto ťa neurobí šťastným a bojujeme s ním, ale stále je to náš otec a že proste, hej, keď stojíš v tej identite toho dcérstva, tak to dokáže ako keby prijať, že dobre, Pane, aj keď to nevidím, necítim, že to je pre mňa najlepšie, príjmam to, že proste, že príjmam, že ty vieš, čo je pre mňa najlepšie, tak chcem cez to prejsť. A to za toto treba byť aj strašne vďačný, lebo presne máme viac ako raz povedané v písme, že vlastne skrz Ježiša sme my získali toto dedičstvo a skrz Ježiša sme my získali toto
synovstvo a dcérstvo, že to dedičstvo, čo patrí Ježišovi, je naše a to dedičstvo, čo patrilo nám, čo bol hriech a smrť, patrí Ježišovi. Že on nám to proste naozaj, že ten život, čo za nás dal, že on nám vymenil to, čo nám bolo osudom v úvodzovkách, že on si to s nami vymenil, aby sme naozaj spolu s ním mohli zažívať tú Božiu lásku a také tú lásku, milosrdenstvo, proste tú jeho svetosť. A keby ste vedeli, aké výhody nesieme z tohto dcérstva a synovstva, že naozaj, že my máme proste tlačený ako keby Boží obraz v nás a že keď žijeme to dcérstvo, keď si uvedomujeme tú autoritu, ktorú nám Boh dal, pred nami sa proste démoni trasú. Že proste naozaj, že keď kráčate v tom, že ja som dcéra Boha, tak to není, že ty sa bojíš diabla, ale že diabol sa bojí teba. Že proste diabol sa nás stále snaží akože v našom živote obzvlášť proste do mňa fakt, že cez pochybnosti, cez strach, že strašne útočí, že proste že úzkosti sú teraz akože pre mňa celkom, že masaker a že daily pokrm, ale že fakt, že keď že diabol presne na teba zaútočí vtedy, keď niečom vpadneš a keď si neuvedomuješ tú autoritu, ktorú nesieš a potom už do teba iba doráža ale že my naozaj, aj ako hovoril Ježiš, že budete konať ešte väčšie skutky, ako som ja konal. Že my máme takú obrovskú moc a autoritu v Ježišovom mene a v tom synovstve a dcérstve, že my proste máme chodiť a majú byť nadprirodzené veci súčasťou našich životov. Že my žijeme, že my Boh celého vesmíru, akože kamán. Boh celého vesmíru je náš ocko. My máme, že aký je bližší vzťah ako otec a dieťa. Že máme najbližší vzťah s Bohom tohto vesmíru, čo riadi všetko. Proste. Potom tie bežné veci v tom živote, také, čo nám prídu strašne veľké a že nevieme ich prekonať a všetky tie hriechy a proste, že sme hrozní ľudia, tak presne, že keď Boh za nás, to môže byť proti nám, keď to náš otec. Čo my si tu ešte, to je také úplne, akože to úplne, my sme jak také plačeme, že čo ty môžeme a pritom máme takú autoritu a keď si ju neuvedomujeme, tak jasné, že nám potom diabol skače po hlave a neviem, čo sa nám deje v živote, lebo proste nevieme, kto sme. Tomu ver. A že naozaj, že Boh, čo vládne nad všetkým a skrze všetko a je vo všetkom, tak keď on je za nás, tak čo sa my bojíme? Akého človeka, akej pohromy, akého problému, keď proste Boh je s nami, že proste, a že on neopúšťa. A naozaj, že to sú to aj zodpovednosti, ktoré sa spájajú s týmto dcérstvom, že my musíme žiť, že keď už sme dostali to dcérstvo, tak ho musíme aj žiť, že koľko je tu neverných detí Bohu, že koľko je tu detí, čo sa so svojím otcom nebaví, že proste, ktoré za ním neprichádza denne, ktoré si ho nevšímajú, že naozaj koľko tu má Pán neverných detí na tomto svete, ktorí ho ani nepoznajú, ktorí nepoznajú svojho otca. A preto, ale to je to, že preto aj nám na tom tak záleží, že posunúť toto, čo vieme ďalej a dúfame, že to dosiahne proste uši presne takýchto ľudí, ktorí sú siroty. Či už doslova biologicky tu, alebo duchovne v Bohu sú siroty, lebo predstavte si, ty, čo máte súrodencov, keby váš súrodenec odíde z domu a nepočujete od neho roky, vám není jedno, čo s ním je. Tak, ako my žijeme to dcérstvo v Bohu a tým pádom žijeme aj takéto bratstvo a sesterstvo s vami, že nám není jedno, čo je našim bratom a sestrám, nám není jedno, čo sa s nimi deje, nám není jedno, kde skončia. A preto to budeme pušovať a tlačiť, kam len sa bude dať. Lebo nám záleží na vás a na všetkých tých ľuďoch, ktorí proste sú naši súrodenci v Bohu a vidíme to, ako ten Boh aj smutí za nimi a chceme proste, ak môžeme pomôcť našemu otcovi ich priviesť späť do tej rodiny, tak to je to, čo spravíme. Že presne, že o to viac, že tu vidíme aj stratených synov a dcér a zároveň vidíme dokonalého otca, ktorý im dokáže dať všetko, čo oni hľadajú tam niekde stratení a čo oni potrebujú. Čo by sme boli za hádok, keď sme to chceli spojiť. Proste otca s tými deťmi, že naozaj, že je to
je to neskutočné, že to nám nič nedokáže v tomto svete dať to, čo nám Boh dáva vo svojom otcovstve, že aj presne tá útecha, aj to, že nech sa deje čokoľvek, môj Boh, môj ocino je so mnou a že on sa postará a že nebuďte ustarostení, čo budete jesť, čo budete piť, čo si oblečiete. Halo, ako by sme aj mohli, keď vieme, že proste môj Boh sa postará, že môj otec sa postará a že to nie sú iba frázy, že naozaj sa modlite, aby si to vedeli tak prijať tak bytostne. Že on je tu, ktorý na vás hladí, ktorý počúva, ako by nemohol počuť ten, čo vsadil ucho. Sa píše v Božom slove, že on počúva, on vidí, on pomáha, on je tu, on sa stará. A to je ale už len to, ako strašne, že diabol útočí v tejto dobe na identitu. Či už je to proste, že rodová identita sexuality, identita ako taká osobnostná, že už len to svedčí o tom, že aká tá identita je veľká vec, že diabol sa do toho púšťa aj nikdy predtým. Proste rodina a identita sú dve akože najrelevantnejšie témy v tejto dobe a proste tabu témy v tejto dobe, že to sa ako keby ani nedá prehliadnúť, ani keby človek chcel. Že preto je tak dôležité, že vedieť, kde stojíme, že vedieť, kde my máme tú pravdu lebo tá pravda je jediná pravda, ktorá je. A naozaj, že si to tak budovať. Že toto není proste vec, ktorá povieme si, že idem si budovať to Bohu a viem, že ju mám Bohu, tak ju tam mám. Že to je strašne zdĺhavý proces. Že to není to, nestane sa to proste cez noc, že stále bude človek, a do konca života bude musieť človek prosiť Boha o to, aby mu ukazoval, že kde upadá v tej identite a kde sa príliš spája so svetom v tej identite, skôr ako s ním. Že to je to proces na celý život, ale je to ten proces, to je tak stojí za to, že ten vzťah stále budeme objavovať v Bohu nové stránky a stále budeme objavovať v Bohu väčšiu a väčšiu lásku, lebo on jej má toľko, že si ani nevieme predstaviť, že my ani taký koncept nemáme, aby sme si vedeli predstaviť, koľko on má tej lásky, tak samozrejme budeme sa rozvíjať do konca toho života, lebo v jeho očiach je to nič. Ten čas, čo my tu prežijeme, to je nič. Že my sa môžeme len pokúsiť čo najbližšie k nemu dostať predtým, ako s ním budeme už potom v duchu tam hore. Ja som ešte mala takú skúsenosť toho, že išla som za kamarátkami na východ a mala som u jednej spať a som cestou čítala knihu od Jula Slováka Odhodlaný zmeniť svet. Odporúčam so všetkými 10. Fakt najlepšia kniha, ktorú som kedy asi čítala po Biblii. a že som tam bol presne aj tá téma synovstva a ja som sa tak modlila, že Pane, že prosím tak, že chcem žiť to dcérstvo ale že fakt má do toho, že stále to cesta presne a že stále idem do toho hlbšie, ale že mi tak ukazuje takéto srdce Boha Otca, že ja to neviem úplne tak strebať. A sme tam boli u tej kamošky a sme sa dole bavili v noci a jej sestra malá vybehla z izby a mala nočnú moru a iba začala tam kričať, že mami a úplne najviac vystrašené, jak sa dá. A ja som sedela dole na tom gauči. Ja som bola, že to nie je moja sestra, to nie je moja dcéra. Ja som chcela proste, že len vyštartovať a bežať ju proste objať, že proste nič sa nedie, všetko je v poriadku. Že tam mi tak Boh ukázal, že o čo viac, keď ja som len človek, o čo viac sa on rozbieha k nám, keď my takto na neho voláme. Že naozaj, že ona nie je nič a my sme proste deti Božie. Že proste, že ona chápe, že nič proste pre mňa... Tebe ten vzťah tam nejaký není. Áno, ale len som to počula a proste mi úplne sa zlomilo srdce pre ňu, že čo sa deje, že idem... Že ty vôbec žiadnu zodpovednosť nemáš voči nej a máš také... Pritom ma úplne tam išlo proste som vyštartovať a o čo viac proste Boh takto beží k nám. Že to mi tak naozaj Pán zjavil, že ešte o to viac to podľa mňa pochopíme, keď budeme mať my svoje deti. Že čo to je za tú lásku otca a lásku matky, že to sú veci, ktoré... Že to už je tiež ďalší level, podľa mňa, takéto materstvo, na ktoré akože my nemôžeme zo skúsenosti rozprávať ešte, ale to je ako keby, že tiež tam Boh stále vlastne učí tomu, že tak
Že on vlastne to otočí na druhú stranu, že vlastne z toho pohľadu toho rodiča nás bude učiť a mnohých učí, že aké to je, že tá láska jeho k nám. Záver, by sme sa si chceli pomodliť za vás takto. Naozaj, aby ste sa nebali vykročiť a spoznať a poprosiť toho Pána, aby vám ukázal, ako moc pre neho znamenáte ako jeho dieťa a čo všetko vám on vie dať ako váš otec a čo všetko vie zaplniť ako váš otec. Takže, Pane, chceli by sme ťa veľmi poprosiť, aby si všetkým týmto ľuďom, ktorí toto počujú, ukázal svoju nesmiernu lásku, ukázal svoje nesmierne milosrdenstvo, ukázal a otvoril takéto otcovské náručie pre nich, aby sa mohli rozbehnúť tvojim smerom a aby vedeli, že môžu k tebe prísť hocikedy, lebo ty si vždy si pri nich. Ja sa, Pane, modlím, aby si im tak naozaj ukazoval v každodennosti, že aký si otec, aby si im ukazoval svoje srdce otca, že ty si Boh, ktorý neopúšťa, ty si Boh, ktorý počuje, ktorý rieši, ktorý sa stará, aby si im tak ukázal, aby si tak úplne zahrňal svoju lásku, aby možno žili teraz takúto dobu, že ich tak budeš nosiť vo svojom náručí a že ich budeš tak iba objímať svojou láskou, aby to vedeli tak príjmať, že tak zlom, Pane, pre tvoje srdce zjavujem svoju otcovskú lásku. Tak majte sa všetci pekne. Ďakujeme, že ste tu boli s nami tento týždeň a vidíme sa opäť o týždeň. Čaute. Čaute.